Hrozil im zánik, no nakoniec sa ich podarilo zachrániť. Na ich opravu dostali milióny eur. Pozeráte sa na najznámejšiu budovu v Jelšave. Je to Reduta Skalka, dom, v ktorom sa stretávala miestna smotanka. Tu bola jedáleň v tejto miestnosti a tam výčav pre pánov, ktorí akože slovenská hádzana a hotovo. Na dvore sa hralo, tancovalo, áno, veselo. Zuzulienka nie si silná ani tenka. Takedy to naozaj bolo na úrovni. Teraz je tak, ako je. Slávnej Redute hrozí, že sa zosype. Roky chátrala, no svitá jej na lepšie časy. Bola podporená rekonštrukcia, čiastočná rekonštrukcia tejto budovy z norských fondov v sume 1 milióna eur. Zatiaľ, čo kedysi sa v nej schádzala elita, ponovom bude slúžiť všetkým. Má to byť multifunkčný objekt. Bude slúžiť pre mládež, stretávanie mladých ľudí, kultúru, rôzne spoločenské udalosti. Je takou krásnou nádejou pre mesto, že by sa mohla znovu stať takým kultúrnym centrom, ako bola pri svojom vzniku. Mesto v čerpaní fondov bolo úspešné už aj v minulosti. Takmer 6 miliónov eur zachránilo viaceré historické budovy, napríklad kaštieľ, múzeum či radnicu. Za mňou je vlastne rohový mešťanský dom z 18. storočia. Bol to dom tiež určený už na sanáciu a na zbúranie, ale vďaka snahe tohto nášho tímu pracovného sa podarilo na ňo získať z projektov finančné prostriedky a dnes slúži pre komunitné centrum. Na projektoch pracuje viacero ľudí, no srdcom všetkého je pani Erika. Aby získali peniaze, musia mať dobrý nápad. Hlavnou myšlienkou norských fondov nie je len samotná rekonštrukcia budovy, ale tej budove potrebujeme dať život, vdýchnuť jej, dať jej pridanú hodnotu, aby sme mohli rozvíjať ďalej prácu s tou komunitou, ktorú tu máme. Marian Ujhazy a Michaela Bendíková, televízia Markíza.